2012 Slovensku zabije závisť a zákernosť. To si javil. Nemusím sa predstavovať, každý ví, že som boss. Niekedy ma milujú, niekedy ma majú dosť. Nemajú radi, keď im ja poviem pravdu do papule. Nemajú radi ľudí, ktorí majú na toto kule. Prečo sa robíte, že ste všetci konzervatívni? Väčšina z vás ste aj tak skazený a primitívny. Alkohol, drogy, fet, rasizmus, nenávisť, faloška späť, tento svet. Typická vlastnosť Slovákov je ohovárať druhých. Majú komplexy, menej cennosti z úspechu druhých. Chcete ma súdiť, zrkadlo vám asi netreba. Pritom ste sa zabudli sami pozrieť na seba. Prečo ste takí